Dramaturgia Mestského divadla Pavla Orsága Hviezdoslava pripravila ďalšiu premiéru novej divadelnej hry s názvom Perníková dáma, ktorá mala vynikajúce obsadenie a úspech u publika. Cítili ste dnes, že sa hra divákom veľmi páčila? Tým, že mám trému za hercov, tak nie úplne to celkom, že pre mňa bude také ďalšie predstavenie s bežným divákom, bude ako keby smerodajnejšie. Ale keďže máme za sebou aj verejnú generálku, kde tí diváci živo reagovali napriek tomu, že to boli študenti, tak mám pocit, že áno, že táto inscenácia má potenciál, aby diváka vtiahla do deja, aby išiel s príbehom. Ja som mala zadanie od dramaturgie divadla, že by chceli komédiu, a keďže ja mám rada komédie, ktoré majú nejaký spodný tón, že sú naozaj o niečom vážnom, že to nie je len bohapusté poskakovanie a smiatie sa, tak som prišla s týmto textom, ktorý je už samozrejme rokmi preverený. On bol napísaný v 1970. Je to text, ktorý vlastne v centre má veľmi silné postavy, ktoré sa dostávajú do životnej krízy. Niektoré z nich opätovne, niektoré poprvýkrát, a vlastne nesprávajú sa tak, ako od nich očakáva spoločnosť, a tým pádom sa dostávajú ako keby do úzkosti, ktorú ale našťastie, ako keby to zmierenie, ktoré je na konci tej hry, má potenciál vyvolať aj smiech a možno aj jednu, dve slzičky. V hre Perníková dáma sa zišli na javisku skvelí herci, pretože mená Zuzana Fialová, Marian Mitáš či Judit Bárdoš sú zárukou úspechu. Ja som veľmi šťastná, že sa podarilo spojiť práve toto obsadenie herecké, lebo ja si myslím, že každý z nich, aj ten najmladší študent Peťo Várnický, sú osobnosti, a ja strašne rada robím s hercami, ktorí sú jednak inteligentní a ktorí vedia veľa ponúknuť, pretože potom je o čom sa baviť a uchopiť ten text. Čiže oni prinášajú svoj vlastný pohľad a zároveň je fajn, že toto divadlo nemá súbor, že je možnosť, že sa môžu stretnúť ľudia na javisku, ktorí sa bežne nestretnú. Zdalo sa, že na prvej kláňačke ste pôsobili všetci unavení. Až keď ste vyšli na pódium pokloniť sa tretíkrát, ste sa konečne usmiali. Ono je veľmi ťažké začínať kláňačku z poslednej situácie, pretože tie emócie vlastne ešte doznievajú, a to nebola únava, to je to akože profesne sa nedá urobiť taký silný strih, že aha, teraz vlastne bola najemočnejšia, najvypätejšia scéna a zrazu teraz sa otočím a nie som stroj. Takže vlastne to nebola únava. To bolo, aby som sa z tej jednej emócie prehodila na tú vlastne takú tú oslavnejšiu emóciu, vlastne kláňačkovú. Takže my sme vlastne mali úplne iný pocit, keď sme sa otočili, a prostredníctvom toho potlesku sme sa vrátili do tej reality, že sme v práci. Poďte tej režisérke, nech vám tam dá oddych na... No, nejakú pesničku. Sú pre diváka dôležité takéto smutno-smiešné tragikomédie, ktoré spracovávajú aj vážnejšie témy? Je to výrazne divácká hra a herecká hra. Nie je to apelatívne divadlo, nevnúcuje ľuďom žiaden politický názor, ani nejaký spoločenský. Je to proste vzťahová, krásna hra, ktorá je neuveriteľne vtipná, duchaplná a zároveň je aj dojemná. Každý si z toho zobrie to, s čím je najviac skúseností z týchto oblastí, týchto vzťahov. Je to proste hra o neúspešnom hercovi, speváčke, ktorá má problémy s alkoholom, žene, pre ktorú je krása všetko, a každý z nich verí v to, že má právo na to šťastie a že ešte raz v živote zažiari. A to je podľa mňa super, nie? Že aj ľudia, ktorí sú trochu akože na dne, lebo to sa stáva v živote, takže oni jeden druhému a navzájom si dávajú vieru v to, že ešte raz sa to stane, ešte raz to príde a my budeme akože krásne a úžasné bytosti. Talentovaná herečka Judit Bárdoš hrá dcéru Zuzany Fialovej, ktorá túži po matke, aj keď tá je vlastne mierne nefunkčná. Ja si myslím, že to je hra, ktorá zobrazuje rôzne ľudské charaktery, a nemyslím to iba, čo sa týka hlavnej postavy Ivy, ale čo sa týka ostatných postav. Až karikatúrne, veľmi, veľmi vtipne, s obrovskou dávkou humoru, a nad tým celým je vlastne obrovská
obrovská láska matky s dcérou, alebo dcéry s matkou. Asi to je to také podľa mňa preto je táto hra podľa mňa taká vzácna. Láska detí k rodičom je tiež rôzna, ale táto moja postava, aspoň tak, ako sa snažím ju interpretovať ja, mám pocit, že ona si myslí, že keď jej ona pomôže, tak to všetko spolu zvládnu. A mám pocit, že tá maminka jej pomoc vyslovene potrebuje, len o tom nevie. A samozrejme, oni už roky spolu vlastne nežijú, pretože nežili, lebo ona už ako keby nezvládala to rodičovstvo, takže žila s otcom a v podstate ako normálny človek, normálne dieťa má pocit, že potrebuje zažiť vôbec, aké je to žiť v jednej domácnosti s matkou. A sú si aj veľmi podobné, majú veľmi podobný zmysel pre humor, takže preto si myslí, že to spolu zvládnu. Marian Mitaš si zahral postavu homosexuálneho kamaráta hlavnej hrdinky. Ako sa vám to hralo? Ja som mal celkom jasnú predstavu úplne od začiatku. Niekedy úplne stačí, keď človek vie, čo nechce. Ja som vedel, čo nechcem. Nechcel som zahrať klasického homosexuála, ktorý rozpráva niekde a má také gestá. Tie gesta som si potom nakoniec trošku pridal, lebo v 50. rokoch predsa len tá uvoľnenosť alebo taká tá atmosféra, ktorá panovala v spoločnosti, neprijala tým homosexuálom, ktorí boli otvorení a mohli byť tým pádom prirodzení. Čiže nejakým spôsobom sa podľa mňa v 50. rokoch tí homosexuáli prejavovať museli, kde niekde im to proste prekypovalo a ja som sa rozhodol, aby to bolo teda iba v tých pohyboch, aby to nebolo v hlase. Predsa len hráme to v súčasnosti a ľudia sú zvyknutí, že homosexuáli sa bežne pohybujú v spoločnosti. Ja ich považujem za absolútne akceptovateľných. Ja mám veľa takých kamarátov a sú to úplne obyčajní ľudia, ktorí sa správajú úplne normálne, dokonca nemajú ani nejaké extrémne ženské gestá. Ale trošku som si tam tie gestá pridal. Predsa len je to komédia, kde si treba dokresľovať ten charakter, aby bol jemne vtipný. A pridával som ich ale programovo, aby okrem toho znaku, ktorý majú niesť, že je to homosexuál, aby ešte mali nejakú ďalšiu významovú funkciu. Čiže keď sa na tom ľudia zasmejú, práve v tom momente, v ktorom som to pridal, tak je to také zadozučinenie. Vy ste všestranný herec. Aj túto postavu ste zahrali úplne inak ako svoje ostatné role. Ja som nikdy napríklad nefandil Bradovi Pittovi alebo Robertovi Redfordovi. Pre mňa boli vždy väčší frajeri Harvey Keitel alebo ľudia, ktorí proste majú za sebou charakterové postavy. Napriek tomu, že to nie sú úplne tie najväčšie hviezdy, ktoré zbožňuje celý svet, ale pre mňa sú to proste makači. Sú to absolútni frajeri, ktorí keď niečo robia, tak sa totálne premenia. A toto mňa zaujíma. A preto som sa tešil aj na toho homosexuála, že ho urobím ozajstného, pravdivého a takého, že keď sa na to moji homosexuálni kamaráti prídu pozrieť, tak povedia, že trošku som sa bál, ale v pohode. Ahoj, Pane Bože, pozrite sa na túto krásnu ženu. Ďakujem. Oh, Bože, 30, ale ty moja bodečka.